Hello, hello. Dneska si ukážeme jeden takýto pekný gekačkový, pretože si to povieme na konci. Prečo mám takú strašnú potrebu akože robiť rankedový replay? Ono to nevychádza úplne z toho replayu. Alebo z toho, že je to proste ranked, ale veľa replayov chodilo fakt z rankedov. Veľa replayov chodilo s nemeckými bitevkami. A nechcelo sa mi úplne, akože pokiaľ tam nebolo niečo extra, tak sa mi to nechcelo extrémne akože povedzme robiť, lebo to by ste fakt mali, že každý deň šlífen, gekačko, šlífen, gekačko, šlífen, šlífen, gekačko, o to by teda akože fakt nikoho asi už nebavilo. Tak my si dali na chvíľku pauzu, no a od týchto vecí, a hlavne teda ja pokiaľ to ešte tiež hram na streame v tých rankedových hrách, tak ako na YouTube nemusí byť to isté, čiže samozrejme na streame priamo. No a došiel mi toto od Joa Shreka replay a hovorím si, že takto si kúkneme. Uvidíme, ako to tu zahral. Viem, ako dopadlo, že to je OK. Wow! Ojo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 j
tá bola pekne hnusná, fúha. Ako plavica s Minotaurom po otvorenom mori je akože a very bad idea, ako to není úplne, že to čo chceš. My tu máme na Gekačkovi, teraz som si to všimol, my tu máme na miesto pozorovacieho lietadla, máme fightera. Aha. No môžem povedať jednu dobrú vec pre tých, ktorí by to chceli mať aj s poučením na konci. Ujo Šrek nám poslal nielen screenshoty tieto, ale aj kapitána moduly. Takže keby náhodou niekto tápal v tom, ako to má postavené. Ja som si nepozeral teda úplne presne, že ten build, aký má spravený, hovorím, uvidíme, čo v tej hre bude robiť a podľa toho samozrejme ohodnotíme jeho build, ktorý bol alebo nebol úspešný, viac či menej. Tentokrát asi viac, keď to komentujem, to máme asi jasné, ale strašne ma zaujíma, čo sa tu vždy udeje. A poviem to takto. Sú lode, ktoré ako napríklad poviem ten Schlieffen sú schopné v podstate, no minimálne v bronzovej lige úplne v pohode durch map, mapa rovno rush B a tými sekundárkami a doslova, že občasným výstrelom dokážeš fakt tých enemákov nakrájať. A nebol tu jeden replay taký, bolo ich tu hneď niekoľko, kde vážne ste nabehli, vyzabíjali tam enemákov doslova, že s prstom v nose a tie enemáci v podstate nemali veľmi šancu, lebo keď už si taká bitevka nabehne akože do dosahu sekundárok s tým, že ešte išla čelný na vás, tak ona väčšina tých ľudí samozrejme potom pokračuje rovno a absolútne akože nehľadá spôsob, ako z toho uniknúť, keď už sa dostali do tohto pruseru. No a tým pádom nejako tie hry boli celkom také jednostranne zamerané, že bolo to sice pekné, samozrejme človek potlačil tou bitevkou tých enemákov tak ako by teda mal, pekne ich tam zatlačil a aj ten výsledok sa dostavil a bolo to fajn, ale väčšinou to potom pôsobila tá hra taká, že tie enemáci boli buď akože na polku mozgu hrali, alebo to boli doslova až boty, že niekedy to boli tie situácie fakt až také, že prečo ten človek tam ostal? A človek sa potom tak pozeral, diví sa, že a sám som to hral samozrejme, takže takisto viem, ako to tam bolo, že deko, fakt ty si proste dovolíš robiť takúto vec a dokonca keď máš ten prehľad na tej minimape, tomu, čo sa deje okolo teba a aj nejaký normálny rýchlejší reflex, tak nemáš veľmi prepínať sekundárky, posadeš ešte torpeda, keď sú dosť blízko, prípadne dela namieriť tam, kde nepôjdu sekundárky, alebo niekoho doklepať rýchlo, že proste fakt ten efekt toho, čo všetko sa dá v tomto prípade spraviť, pokiaľ ťa pustia dopredu a tí ľudia sa ešte k tebe postavia na dosah všetkého, tam je tých možností veľmi veľa a ako tá hra vyzerá potom strašne jednoducho. Je to výborný pocit, keď si zahráš takú hru, to sa s nikým nehádam, ale pokiaľ by ste pozerali niekoľko takých samozrejme vecí, tak není to úplne potom také akože výnimočné, lebo zistíte, že
že s tým šlifenom v tom bronze fakt to ide proste skoro až samé. No a gekačko oproti šlifnovi je ako nená úplne že mega rozdiely, musím povedať, že tam není nič. Nejaký extra, keď nerád tam fakt je torpeda, tak tie sekundárky sú plus minus autobus rovnaké, to znamená ten princíp toho, že je to tak. Gekačko má v tomto prípade samozrejme veľkú výhodu v tom pancirovaní v HPčkách, čo samozrejme šlifené oproti tomu strašné mekučky. Takže GK ten Brawling vydrží teda dlhšie. Pokiaľ samozrejme akože ho tam nesfokusuje každý druhý, ale ja mám taký pocit, a zatiaľ teda čo vidím, tak zatiaľ my tu strelame delami a nie sekundárkami, takže to je celkom fajn. Ako zatiaľ to robí dobre, Šrek, pretože nejako repa s Proisnom a on je tam sám, keďže to Yamato domáce postalo niekde úplne v prdeli, vidíte, že to Yamato je na H4 line úplne vzadu. Takže tuto nám v podstate pomáha s tým damagem akorát ten Smaland. Sekundárky idú na repu, konečne sa zapli. Není úplne zase najlepšie, ani keď brawlujete k niekomu, není fakt dobré dojsť zase medzi dve lode. Ono to síce vyzerá strašne pekne, ale je to samozrejme blbosť, pretože vy tým pádom sa maximálne vymeníte a tie dve lode vás proste, keby to boli fakt, že jeden šlifen versus dva, tak ono úplne stačí, keď ten jeden typ, ak má len štandard sekundárky a ten druhý to má fakt postavené takisto, ako povedzme vy, že full sekundári build ešte aj s Lutensom, tak aj tak vás proste zabijú, to by museli vám fakt dobre vysť torpeda alebo nejaký pekný akože citadelka na Broadside. Inak v podstate akože ani fyzicky, ani matematicky by to proste nemalo vychádzať, aby ste to len tak ustrelali. A není zasa vašim cieľom v tom rankede sa len vymeniť, tam treba akože fakt porobiť veci, kde to má zmysel. No druhá strana nám tu padla, čož ma dosť prekvapuje, pretože dve bitevky máme tu. My už tu máme nastrelanú veľkou ráži, repa dostáva zásyp sekundárkami, strelame na Proisna, čo ešte je teda dobré, čože teda viac ako dobré, toto je veľmi dobrý výber cieľu. Trošku zlý pohyb by som povedal, priateľ Fajka, pozri sa, kde si v prdeli na mape, už si fakt ďaleko. To, že sa vyhneš sekundárkami, je síce dobrá voľba, teraz som to komentoval, že prečo. Že nechceš byť fakt dojsť tam akože jak veľká voda. No keby mal torpeda, ak šlifen, tak povedzme, ale v tomto prípade ako fakt dostať sa na Proisna, ja neviem, na 7 km aj k tej repe, takže oni majú tie sekundárky a nemusia to mať ani vybustené, vymaxované, tam úplne stačí, že oni práve majú delá, tak ako to by to gekačko tam trepelo hodne. Teraz sme veľmi ďaleko. Veľmi ďaleko. A keďže nám padla druhá strana, kde sú ešte 3 enemácké lode, tak teraz to budeme naháňať. Hodne naháňať. Aj napriek tomu teda, že sme urobili veľkú ráži ako prvý v tejto hre, čo už teda je dobré, na druhej strane fakt nechápem, na čo teda to Yamato tam strelalo. Ale to akože v ranke dohľadať zmysel pre niektorých ľuďach a teammateoch alebo jenom ako je ako vážne, že veľká saranda. To by som normálne nechal na nejaké svetové filozofické fórum, že prečo. Normálne si predstavte také veľké fórum, tam taký obrovský banner na pozadí to celé to logo World of Warships a nad tým tá hlavná otázka svetového fóra, prečo? Inak to prečo, že keď mi znie v hlave, tak to mi znie, aký to kočičak hovorí. No to je strašné, prečo? Bože môj. Takže ako fakt, toto by sme nehali, tak proste enemáci robia, čo robia. Naši neviem teda, čo to spravili v tomto prípade. Teraz tých sekundárok zasa ušiel, keďže už je sám, zasa sekundári schýbajú v tomto prípade, že nemáme to na dostrel. Naše Yamato sa rúti čelne podľa tej minimapy full speed na Kremla a Neapol. Yamato je minus. To je ako, keď sa aspoň jedného zoberie zo sebou, bolo by to fajn, Neapolka hodila smog, bolo inak zhasla na tej minimape. Neapolka ide na Broadside a torpeda. Yamato na Kremla nemôže ísť na Broadside. Ešte tam došiel aj Salem, no hezký. No tak Yamato, ktoré v tejto hre mám pocit, že asi veľa doteraz neurobil podľa toho, kde stál. Tak mám teraz taký pocit, že teraz si užije doslova peklo dole. Neviem, či tam ešte niekoho to Yamato stihne zabiť, ale
Ako teoreticky by mohol, pretože nám to uprosil. Ah, dobre, nemá polku dal dole. Tak. No a to je tá. To je tá zlá správa. Že Yama to sa changilo za jednu loď. Dobre, že Neapol, povedzme. Povedzme. Je v tomto prípade dobre. Toto bol dobrý shot. Ten Smalan aspoň, že teda funguje ako gumboat. Smalan to dofarmil, dobre. Ono, v tomto prípade, ako nevadí, že Smalan má 3 killy. A my žiadny, pretože my máme ten podstatný damage tých lodí. A takže ako, je to dobré. Je to dobré. Smalanda posiela do Bčka. A ide sám na Salama s Kremlom. To je v podstate dobrá voľba. Ja osobne by som ako, poviem vám skôr ako uvidí. Ja som tento replay pozerám prvýkrát. Osobne by som prvého šupoval Salama a Kremla Ramol. To znamená Kremli na Ram a Salam na Dela jednoznačne. Salam Dela sekundárky, ideš. To by bol hneď môj plán vopred, že zbačiť to a týmto spôsobom to proste upáliť a ustrelať. No poď. To je Salam na sekundárky. To je krásny hit, ale hneď z úvodu. No pekne. Pekne, pekne. Netočíš. Prečo netočíš? Priateľu. Pekné, že čakáš, ale už si mal točiť ti lodičku svou doľava. Pekne. Ešte, že mám tie sekundárky. Dobré. Luten zafungoval. Výborne. Výborne. Salem je dead, toto nemá šancu. Vynikajúco. Dva ohne na palube, Erko, šup. Aram, Kremla a easy win. Že to tak je, poď. Potež ma tým, že si spravil, už ma aj typek mu píše z toho Yamata Ram. Ja tu by som napísal, že chodí rád kopku a šúchaj nohami. Ale ide, ide. Tak v tom prípade budem, kámo, jak si Ramol. Alebo si rebol, teda pardon, zabil do Brocajdu. Ja, mne to ušlo, ja som zabudol, že som na streame, ale na YouTube. Je to musím byť trošku slušnejší. Kam to mieríš? Ej, more, tak to bolo mierenie. A? Domáce torpeda. U Neva. To Neva, zadné dielo, Cčko, tak. Nemusíš zoomovať si moc blízko, nezoomuj. No, však len posun tu myš, nesnaž sa dotočiť loď. Jaj, chyba. Ľudia moji, krásny. No, musel si takto. Kam to mieríš? Ježiš. Včil. Tak pekne. Tomu chýbalo k dokonalosti už len, buď ten ťukes, akože Ram, alebo rovno na broadside, ale toto je chyba, to keď proste sa snažíte dotočiť dela, nedotočíte dela, keď máte proste otočku ani omylom. Musíte proste točiť len tie dela tam už boli natočené, tam stačilo len prehodiť ten pohľad a len urobiť cvak, tam nebolo o ničom. No dobre, ako takto. Až na tú teda akože malú chybičku krásy na konci, teda ktorú už som ti vytkol. Ja musím povedať, že presne preto to je to. Nelen teda to, že v renke dohodal 300 litrov, čož teda samozrejme väčšina vašich videí, ktorá došla, mala 200 tisícové skore, tak 220-230. Takže 300 je teda fakt niečo, nedá to každý deň, každý krát. A hlavne Mišrek napísal, že je to osobný damage record, takže ako prečo mu neurobi také videjko samozrejme. Keď je to osobáček, 3 kilečka sú furt 3 kilečka, to sa len tak nestrelá každú hru. V tabulke výsledkovo, no tak to ako, tam nemám asi veľmi čo, tam bohužiaľ bez XP tomu asi nie sú až také brutálne. Naposledy sme robili, tuším, trpezlíkovi toho Inana, kde urobil tiež 300 a alebo skoro 300, ale tým, že to má veľa decapov a blbosti a všetkého, tak tie bez XP boli ešte o tisícko väčšie. Ale akože fakt na GKčko 300 litrov je veľmi, veľmi dobrý výsledok. A pobuchané lode, ten Kremlin nakoniec za 100 litrov bol, ale škoda, mohlo to byť krajšie s ním. No a takto mal urobeného kapitána.
Gunther Lütens s adrenalinom sekundárkami. Bez potu, s otáčaním veží a moduly má sekundárky na 3. mieste a reload má na mieste číslo 6. Pekne. Aj s vlajočkami. No a rovno ti, kamaráde, hovorím, že ak vidím tie vlaky, ak máš urobené, tak rovno, akože, potapiči, PTP, tak ja ti vysvetlím takú maličkosť. Vidíš túto vlajku? No, tak namiesto nejakej tejto a tejto vlajky to daj do prdele, daj tam druhé zapálenie, daj tam hlavne antidetonačku, lebo koľko z ľudia voste tie antidetonačky, lebo ak vás zastretnem v hre a detonujete mi za full HP, tak vám napíšem peknú správu. Alebo budete mať klip. Inak, dobre, ale pekné. Na to, že to bol osobáček, ako, nebudeme sa hádať, 3 kilečka s kračkom, no čo chceš. Až do toho konca nemám, fakt, až na ten posledný, ako keby ten brawl s tým Kremlom, ktorý mohol teda dopadnúť lepšie, boli tam dva spôsoby lepšieho riešenia ako servoty, ale budiš, zabiť si ho zabil, takže tam to v podstate akože nevadí. Kremlin zomrel tak, ako mal, vy ste vyhrali, dokonca ste to fajne tam akože vybuchali, otočili, pekne ste si poradili s tými troma loďami hore. Pekná hra, fakt pekná hra. Ja si myslím, že toto nikoho neurazí, je to fakt tak akože hodne príjemné. Takže díky moc za posledné replay, GG, pane, gratulka k 300 litrom a vám ďakujem za pozeranie, počujeme sa potom neskôr na streame, pa.